Ahojte, dneska fotila som od 10 ráno do 6 večer. Mala až 2 fotenia za jeden deň. Obyčajne to nikde nerobím, ale tak sa mi stalo už čo. Ale hlavne moje klientky, to je to, čo mi dáva energiu, že keď sú veselé, keď to užívajú, keď majú z toho radosť. A ja už potom necítim, že mi boli chrbát, alebo som unavená, ja to robím, ja to ľúbim strašne ľúbiť. Teraz mám strašný bordel v ateliéri, všetky šaty, veľa šat vyberali, veľa šat skúšovali, takže už v pondelok budem to upratať. A veľmi sa teším tie fotografie upraviť a ukázať svojim klientkám na prehľadkách. Ahojte!